Väčšina mužov v dnešnej dobe si nevie nájsť kvalitnú ženu. Niektorí ju ani nevedia osloviť, ale zase niektorí majú ten problém, že si ju nevedia hlavne udržať. A ja som bol na tvojom mieste kedysi tiež. Bol som dokonca vo fáze, kedy som sa dievčat hanbil. Nevedel som ich ani osloviť, ale cez to som sa všetko prekopal, naučil sa, ako to mám robiť a spravil rázne kroky vďaka jednej metóde, o ktorej ti dnes poviem, a vďaka nej som sa stal atraktívnym pre kopec žien, ktoré mali o mňa záujem, a ja som si tým pádom potom vybral tú správnu ženu s vysokou hodnotou, ktorá ma ako muža rešpektuje, ktorá je lojálna a ktorá je so mnou kvôli tomu, aký som. No a dnes ti ukážem konkrétnu cestu, konkrétnu tú metódu, ako som túto kvalitnú ženu získal a ako ju môže získať aj ty. Volám sa David a poviem ti trošku, že kým som bol predtým. Ja som bol extrémne hanblivý chalan, hanblivý introvert, ktorý nevedel vôbec komunikovať so ženami. Ale chcel som to zmeniť, chcel som sa stať kvalitným mužom a pri tom som sa hanbil za svoju postavu. Nebol som ničím nejaký výnimočný a chcel som to proste silou mocou zmeniť. No ale potom som začal pracovať na sebe, začal som si aj pozerať hrozne veľa dating videí, ako pochopiť tú ženskú mentalitu, ako byť správny muž, ako osloviť ženy. A mal som síce kopec teórie, ktorá bola reálne že pravdivá, ale ja som to nevedel učiniť, nevedel som prakticky za to potom ženou prísť a osloviť, lebo som sa stále hanbil, aj keď som tú teóriu mal. A keď som aj zapracoval na svojej atraktivite, na svojom výzore, na svojej postave, tak sa mi veľakrát stalo, že sa nejaké dievča na mňa usmievalo a pozeralo a reálne si pýtalo to, aby som za ňou prišiel, ale ja som nevedel ako. Ja som sa stále hanbil, aj keď to dievča o mňa malo záujem. A som si povedal, že to musím zmeniť a táto moja zmena začala tým, že prišiel konkrétny zlomový bod, kedy som išiel na 1 rok do USA. A keď sa vrátim naspäť, tak moja rodina a moji spolužiaci proste mi budú hovoriť a budú normálne z toho úplne pav, že ako som sa zmenil. A tak som si dal konkrétny cieľ vybudovať postavu, lebo dovtedy som mal nejaké svaly, že ľudia vedeli, že cvičím, ale stále to nebola taká postava, na ktorú by som bol že úplne hrdý. Takže chcel som vybudovať postavu, vybudovať sebavedomie a hlavne začať s ľuďmi komunikovať. A bolo to úplne crazy. Normálne, že v tento rok sa môj život mi prišiel, že točí úplne len okolo fitka. Ja som chodil do fitka na telesnú, kde som si vybral athletic training, čo znamenalo, že vlastne tam cvičíme normálne, že s váhami. Takže to som mal prvý tréning cez deň a potom po škole, hneď ak sa skončila škola, aj som si nerobil vôbec domáce úlohy, ale hneď som išiel do fitka na nejaké 2, niekedy aj 3 hodiny dokonca a som tam úplne pumpoval tréningy podľa Arnolda Schwarzeneggera a bola to hrozná eufória, lebo ja každýkrát, čo som prišiel do fitka, tak som zvihol väčšie váhy, mňa to hrozne motivovalo, ale aj okrem tohoto cvičenia som sa začal baviť aj s prvými dievčatami tam, lebo veď viete, Európan, ktorý cvičí, je celkom vysoký a pre tie Američanky z nejakého dôvodu sú tí Európania extrémne atraktívni. Nechápem stále prečo, ale mal som tam celkom pozornosť od dievčat a aj som sa s nimi začal baviť. A až tak ma táto téma zaujala z psychologického hľadiska, že som si začal študovať mužsko-ženskú dynamiku. To znamená, že čo priťahuje ženy na mužoch, alebo že prečo niektoré ženy nerešpektujú niektorých mužov a prečo niektorých mužov rešpektujú, že čo je vlastne ten rozdiel, ako byť kvalitným mužom, lebo nie je to len o svaloch, je to o kopec ďalších veciach. A toto som proste hrozne chcel vedieť a ja som študoval hodiny a hodiny obsahu na internete, čítal som si aj rôzne knihy a tak ďalej, aby som túto vec pochopil. A vtedy som pochopil jednu zásadnú vec, ktorú si veľa mužov neuvedomuje. Ja tým, že som bol v tej Amerike a videl som, jak tí tínedžeri možno aj flirtujú s tými dievčatami, tak som si všimol, že tam všetci tí chlapci, oni tie ženy dobíjajú, oni ich chcú, presvedčajú, aby boli s nimi, ale ja som videl na sebe, že tým, že makám v tom fitku a že sa snažím proste, že môj cieľ nie sú úplne dievčatá, ale makať na sebe, stať sa lepšou verziou seba, aby som potom dokázal tej svojej rodine alebo tým svojim spolužiakom, že na to mám, že som niečím výnimočný, lebo vtedy to bola moja motivácia, tak ja som si všimol, že tie dievčatá majú o mňa záujem nie preto, že by som ich dobíjal alebo že by som ich presvedčal, ale o to, že seba ako chlapa budujem. No a z tohto vznikla metóda, ktorou sa riadia aj moji klienti, a to je, že priťahovať ženy automaticky, stať sa mužom, ktorý je atraktívny automaticky pre ženy. Táto metóda sa nazýva RAST. Sám som si ju stvoril a je zložená zo 4 krokov, ktorí veľmi pekne na seba nadväzujú. Je to R, A, S, T. Za prvé R znamená rozvoj výzoru. Tu spadá tá práca na sebe. Či už, aby si budoval svoju postavu, alebo aj aby si sa nejak pekne obliekol, aby si používal parfémy, ktoré sú mimochodom veľmi dobrý typ na ženy, lebo žena si ťa bude pamätať aj podľa vône a keď máš nejaký pekný parfém na sebe a ste spolu vonku, tak je to bude motať hlavu stále. Takže rozvoj postavy alebo rozvoj výzoru je to úplne prvý krok zásadný, ktorý potrebuješ spraviť a tým pádom, že dobre vyzeráš, tak sa aj začneš dobre cítiť, aj to tvoje sebavedomie začne rásť. Navyše, keď žena uvidí, že na sebe pracuje, že máš vybudované telo, tak ono to buduje aj spoločne to tvoje myslenie. A keď uvidí, že máš bicepsy, tak ona si povie, že ten muž, nielen, že dobre vyzerá, ale on má aj disciplínu. On musel roky chodiť do fitka, pracovať na sebe, aby toto vybudoval a keď dokázal byť konzistentný vo fitku,
tak dokáže byť aj konzistentný so mňou vo vzťahu, že neopustí ma a bude to kvalitný otec. Za druhé A. Za Ačko som si dosadil atraktivita a dynamika. Tu napríklad spada to, že prečo je dominancia atraktívna a poddajnosť muža odpudujúca. Prečo niektoré ženy rešpektujú niektorých mužov a zase iných absolútne nerešpektujú. Keď toto pochopíš, tak sa reálne staneš akože magnetom pre ženy, lebo sa staneš iným, ako to majú nastavené ostatní všetci muži, lebo muži nechápu v dnešnej dobe, čo znamená mať tú poriadnu mužskú rolu. A do tohto bodu, do tej atraktivity patria nasledujúce vlastnosti, ja som si ich napísal, takže ti ich prečítam. Charakter, charizma, mentalita, mindset, komunikácia, inteligencia. Pusti si to ešte raz, ideálne si to niekde napíš, aby si to veľmi dobre zapamätal, na ktorých veciach máš pracovať. Jednoducho toto sú všetky zručnosti, s ktorými sa muž nenarodí, ale ktoré musí budovať, aby bol atraktívny pre svoju ženu. A áno, dokonca aj taká komunikácia. Teraz nemyslím to, že máš byť extrovert, to absolútne nie, lebo aj extroverti, oni len vedia veľa hovoriť, ale nevedia hovoriť veľakrát k veci. V tom sú aj lepší introverti, lebo keď introvert niečo aspoň povie, tak to aspoň dáva zmysel. Ale komunikácia, myslím, že komunikovať ako správny muž. Že aj keď za ženou prídeš a oslovíš ju, tak komunikovať takým štýlom a používať také slova, aby to pre ženu bolo atraktívne, že si proste seriózny muž, ktorý je maskulínny. Myslím takýto štýl komunikácie. A taktiež aj komunikovať hranice. Naučiť sa hovoriť nie. Povedať, že čo pre mňa nie je v pohode, čo nebudem tolerovať, alebo naopak, že je pre mňa super, čo oceňujem. Za tretie S, správne miesta. Príde mi, že kopec mužov, aj tí, čo sú hlavne úspešní, tak oni len hovoria, že správne ženy v dnešnej dobe neexistujú a asi sa na to vykašlem, že už to nemá zmysel hľadať ženy. Poviem ti pravdu, správne ženy existujú, ale oni sa nachádzajú len na správnych miestach. Lebo ak to robíš ako väčšina mužov, že hľadáš svoju ženu, svoje dievča po kluboch alebo na nejakých zoznamovacích aplikáciách, napríklad na Tinderi, tak to robí za mňa zle. Pretože tam sa nachádzajú ženy, ktoré na 99% nie sú úplne kvalitné. Nehovorím na 100%, ale na 99%. V kluboch to má skoro úplne zaručené, lebo tam proste chodia ženy, ktoré sa chcú zabávať, ktoré možno pijú alkohol, ktoré chcú len pozornosť získať od mužov, aby sa po nich pozerali, alebo chcú niečo na jednu noc. A ak ti príde, že tam je ľahké získať dievča v nejakom klube a preto tam chodíš, tak robíš absolútne zle, lebo áno, je to ľahké získať tam ženu, ale oni sú vôbec nie kvalitné. A čo sa týka Tinderu alebo zoznamovacích aplikácií, možno si nikdy nad tým tak nepremýšľal, ale kvalitná žena, ktorá dobre vyzerá a má aj dobrý charakter, že nič na nej nie je úplne chybné, tak ona nemá potrebu chodiť na Tinder, lebo o ňu v reálnom živote majú záujem muži. A kvalitný muž sa nehanbí prísť za takou ženou a osloviť ju a pozvať ju na rande. Takže takéto ženy nemajú úplne za potrebu chodiť na dating aplikácie. Na dating aplikácie väčšinou chodia ženy, ktoré sú bohužiaľ po buď rozvodoch alebo dlhých rozchodoch a nevedia teda, že kde nájsť toho kvalitného muža, chcú ho rýchlo, prípadne chcú len byť pozývané na nejaké večere alebo na obedy, chcú len získať pozornosť od nejakých mužov, alebo prípadne na tých ženách je niečo také divné, že nie je úplne dobré a preto ich kopec mužov vôbec nechce a tak sa dajú na ten Tinder, kde si tam dajú nejakú úplne super fotku, kde vyzerajú ako 10 z 10 babí a na túto pascu sa nachytá úplne kopec mužov. Ja nehovorím, že ešte nevznikli žiadne manželstva na Tinderi, určite vznikli, ale je veľmi nízke percento toho, že na Tinderi nájdeš kvalitnú ženu. A ak nájdeš, tak to bude trvať hrozne dlho, že určite nie na prvýkrát. Takže preto musíš vedieť, aké sú správne miesta, kde nájsť kvalitnú ženu. Ženy s vysokou hodnotou nájdeš na miestach, kde sa môžu budovať. A keď si vybudovaný muž, ktorý dodržuje tie prvé dva body, o ktorých som hovoril, tak potom aj na týchto správnych miestach tá žena si ťa všimne. Že ona ťa nebude prehliadať, že úplne ignorovať, ale ona si ťa všimne a bude vidieť, že si kvalitný muž a potom, keď za ňou prídeš a oslovíš ju, tak to máš oveľa ľahšie. Za štvrté T, a to znamená typ správania vo vzťahu. Môže to byť už vo vzťahu, alebo ešte keď ste nie vo vzťahu, iba keď sa spoznávate. Tu ti poradím jeden veľmi dobrý mentálny model. Keď sa spoznávaš s dievčinou, ty nejdeš ju presviečať, že ty si ten správny muž a vymenovať jej veci, že ja som bohatý, mám dobré auto, mám dobrú postavu, že toto sú všetky dôvody, prečo by si ma ty chcela. Nie, toto ženu odpudzuje, ona to nechce. Ty buď len ticho a ona si to sama všimne, keď si reálne vybudovaný muž. Ty ju absolútne nebudeš presviečať. Tvoj cieľ není sa dokazovať jej, že si ten správny muž, aby si ťa ona zobrala, lebo opäť dávaš jej pozornosť. Pre ňu to znamená, že jej udávaš nejaký stupienok, že ona je úplne hore a ty sa tam snažíš ako vyškriabať úplne hore. Nie. Ty na to rande, alebo keď sa spoznávaš s tou babou, ideš s tým,
že ty ideš zisťovať, či je ona správna žena pre teba. Lebo ty si muž, ktorý seba buduje, ktorý na sebe maká, má veľa cieľov a ty potrebuješ pri sebe kvalitnú ženu. Ty nebereš všetky ženy a preto ideš zisťovať, že či ti táto žena, s ktorou sa spoznávaš, sedí do tých tvojich charakteristík, vlastností, hej? Lebo kopec mužov je už zamilovaných do tej ženy oveľa skôr, jak spolu začnú chodiť. Že oni si už predstavujú, že deti, svadbu, budúcnosť, ako budú spolu bývať, pritom tie ženy sú vôbec ani na nich namotané. Oni ich ani ešte len nechcú. Im to príde len vtipné, lebo ty sa ku ním správaš ako ich fanúšik. Takže tento mentálny shift zmení úplne všetko. Ty sa zmeníš z chlapca, ktorý sa doprosuje, na muža, ktorý má veľa možností, ale vyberie si len tú jednu kvalitnú ženu. No a keby si mal z tohto videa zapamätať len jednu jedinú vetu, ktorá zhrňuje celú tú metódu, tak je to nasledovná. Ty ako muž sa nejdeš nikomu doprosovať a hovoriť, prečo si ty kvalitný muž. Ty budeš radšej ticho, ona to sama uvidí tým, ako sa buduješ. A keď komunikuješ s nejakou ženou, tak ty ju automaticky priťahuješ bez toho, aby si sa nejak musel doprosovať svojou energiou. Tým, ako máš charizmu, aký si, ako vyzeráš na prvý pohľad. A to je tá metóda Rast. Že pracovať na sebe a nedoprosovať sa ostatným ženám, ale byť maskulínny muž, ktorý má síce veľa možností, lebo ženy ho chcú, vidia v ňom hodnotu, ale vyberie si len jednu a tú najlepšiu ženu. A presne touto istou metodou som pomohol aj Matúšovi. Matúš prišiel za mňou s tým, že my sa už poznáme hrozne dlho, ale on videl, že na sebe makám, aj na postave, na tom svojom výzore. Vedel, že aj mám kvalitnú ženu a že dostávam aj veľa pozornosti od ostatných žien na Instagram, že mi proste vypisujú a pozývajú ma na rande. Som mu niektoré tie správy ukazoval, že to je úplne crazy. A on prišiel za ňou s tým, že on vedel, že som bol tiež málo sebavedomý ešte na strednej škole, keď sme tam spolu chodili. A vedel, že vtedy som ešte aj nepracoval na tej svojej postave, iba som začínal s týmto všetkým a vedel, že aký som bol ja chalan predtým a videl, akým som potom mužom sa stal. A chcel presne to isté, sa ma pýtal, že David, ako to mám aj ja spraviť, lebo vidíš, že no, ja na sebe nepracujem, ja sa snažím len behať, aby som nejak tak udržal to svoje zdravie, ale nemám žiadnu svalovú hmotu, nie som na svoju postavu hrdý, som proste vychudnutý a tiež neviem, ako komunikovať so ženami, lebo tiež som introvert, ako si bol aj ty kedysi. A tak ma prosím ťa nauč, že preveď ma tým systémom, tou svojou metodou, ako si to ty spravil, aby som aj ja sa stal tým kvalitným mužom a aby som aj posunul tú svoju výzorovú stránku. Ja som videl v ňom taký ten oheň, takúto motiváciu, že sa chce stať kvalitným mužom a tak sme potom aj išli z hodou náhod do Ameriky na 3 mesiace. Tam som ho dostal do fitka. Ja som povedal, že Matúš, poďme do fitka, začneme tam spolu chodiť a on povedal, že áno. Že tak sme tam chodili proste do fitka každý jeden deň, alebo dobre 5 krát do týždňa, on tam niekedy ešte aj bežal do fitka, nejakých 5 kilometrov dokonca, že fakt akože chcel spraviť tú formu. Som ukázal cviky, ako presne cvičiť, ako budovať tú svoju postavu, že čo jesť. Objednali sme si hneď aj prvé proteíny americké, no a za tie 3 mesiace ho to fitko tak chytilo, že ak prišiel na Slovensko, tak si hneď objednal permanentku do fitka, že na 1 rok. A doteraz tam stále cvičí, chodí proste skoro ráno trénovať alebo niekedy aj večer a fakt to fitko mu celkom dosť zmenilo život. Tiež som mu aj pomohol s vierou v Boha, lebo obidvaja sme veriaci a on v tom tak potreboval trošku doťuknúť, ale aj keď už toto mal vybudované, tak stále nevedel, ako teda komunikovať s tými ženami, tak som mu tiež v tej Amerike poradil, dal som mu niektoré aj presné frázy, povedal som mu, že ako sa má správať skutočne mu s vysokou hodnotou, že má byť sebavedomý a ako má komunikovať konkrétne a on keď tieto prvé veci uplatnil, tak normálne sa stretol s tým bez randy, že reálne povedal to isté, čo som mu ja povedal, že má povedať a tie ženy ho same začali volať vonku. Bez randy, naozaj. Je to naozaj v tom, že čo povieš a ako to povieš. A keď som to dokázal aj ja a dokázal to aj Matúš, dokážeš to aj ty pomocou tejto metódy. A to je to, že nezostať v tom komforte, ale pracovať na sebe a vybudovať sa. Takže myslím si, že Matúšovi táto metóda sadla tiež dokonale, ako aj ďalším mužom, čo som im pomáhal. No ale čo vnímam ako obrovskú chybu v dnešnej dobe je to, že kopec mužov hľadá vzťah predtým, ako vôbec vybudujú seba. A tým pádom tie ženy ich nerešpektujú a aj keď s nimi pôjdu do toho vzťahu, oni si ho nevedia udržať. Lebo tie ženy stratia rešpekt, odpoja sa a pôjdu za mužom, ktorý je viacej maskulínny. A keď mám byť úplne úprimný, tak mne kopec mužov, ktorí majú aj nad 40 rokov, píše, že moje videá ich oslovujú, ale že bohužiaľ si prechádzajú rozvodom, že ženy ich absolútne nerešpektujú, majú deti a tie ženy proste idú preč, podvádzajú ich a je to vždy preto, lebo tí muži nie sú rešpektovaní, nepracujú na sebe.
dávajú tú ženu na úplný piedestál, že pre ňu by urobili úplne všetko, čo je dobrý prístup, ale na seba absolútne zabúdajú, nepracujú na sebe a keď sa správaš ku žene, nie je tak, že sa o ňu staráš, ale tak, že si jej fanúšik vyslovene a že ona to cíti, že proste ty na inú ženu absolútne nemáš a že si s ňou len preto, že ona ťa chce, tak ona ťa proste prestane rešpektovať, bohužiaľ je to tak. A veľakrát sa za to tí muži môžu sami a ja ťa chcem pred týmto ochrániť, lebo fakt nechceš, aby si v 30 alebo 40 zistil, že máš manželku a ona ťa proste nerešpektuje a idete podpisovať rozvodový papier. A ja chápem, že táto metóda Rast ťa určite zaujala, ale možno máš v tom úplný chaos, že teda David, ako to mám spraviť, ako tou metodou mám prejsť. A ak touto metodou Rast chceš prejsť a stať sa tým skutočným mužom, využiť metódu Rast na to, aby ti pomohla tak ako aj mne, Matúšovi alebo ďalším mojim klientom, tak ti viem individuálne pomôcť a previesť ťa celou touto metodou Rast pomocou individuálneho elite mentoringu, ale pozor, mám tam len obmedzený počet miest pre mužov. Pozrieme sa spolu, ja s tebou, na tvoju situáciu. Postavím ti plán, ako tento cieľ si splniť, nech to je akýkoľvek. Nech to je len práca na sebe, alebo získanie kvalitnej ženy, alebo udržanie si vo vzťahu. A ja ťa týmto plánom, touto celou metodou osobne prevediem, tak aby si ju využil správne. Ak ťa to zaujíma, tak chod na môj Instagram, otvor si ho a napíš mi osobnú správu. Stačí, že tam napíšeš slovo Rast a ja sa pozriem na tú situáciu, viem ťa kontaktovať a vlastne zistím, či ti viem vôbec pomôcť na tých 100% a či si vhodný pre túto metódu Rast. Ďakujem za sledovanie celého videa. Ak ťa to oslovilo, tak určite klikni tlačidlo odoberať, a aby si videl viac takýchto plnových videí, ktoré ti pomôžu. No a nezabúdajte chlapi, makajte na sebe. Čaute.